Dobrý večer, volám sa Boborka Rýchla a každý večer tu máme nejakého hostia v našom kadernice usmradlavej ponožky. Dnešným hosťom je Karol Kudláček. Privítajte Karola Kudláčka! Pán Kudláček, ste v poriadku? Áno. Pán Kudláček, mohli by ste nám ukázať, ako sa ráno češete? To ste sa vyčesali, vy ste načisto tak ramblaví, alebo čo? Tak ako to bude, zozadu, spredu, zvrchu, zboku? Spredu. Ale nie, tak poďte. A tak, účes. Aha, ale ako... Karol, kam si ho ty? Ale nechám, tak. No, takže, a toto sa vám kde stalo, akože? Doma. Ako doma? Ukážte. Môžem sa vyťahnuť? No. Ako nové. Aké obžiraté. To čo je? Nemám doma čo jesť. No, takže chcete to kulovo, alebo ja neviem ako. Moderne. Moderne. Troška geliku. A ako nové. Tak stiačka, keby tam prišla. To ešte len uvidíte tú diaľnicu. Takže chcete to kúlovo. Takže spravím vám tu takú diaľnicu, že budete môcť po nej aj bežať, utekať, spievať, nie jedno, čo po nej budete robiť. Hlavne nech mi zaplatíte tie milióny za tento účet. Ten mostík, akože BOOM! No, takže, takto. Ukážeme našim divákom. Tento účet propaguje už milión ľudí, ktorí nie sú tak zdatní ako náš pán Karol Kudláček. Karolko. Nie, ozaj, to ste mi niečo povedali. Ukážte. Prepáčte. Ja vám to musím učekať. Vyzeráte jak totálny. Nemôžem. Ale sa už ponáhľam domov tak rýchlo. Dobre, máte to krásne, pekne milión. Ale takto som sem aj prišiel. Tak to určite nie. Dovi, padajte. Môj šatku mi vráte. Takže, toto bol pán Karol Kudláček. Karol, kam si ho ty? Ale nechám tak. No. Na budúci týždeň nám prichádza Boborík Bubuško. Takže dovidenia.